Ešte dobrý deň. Teším sa z hojnej účasti na vernisáži Galérie Fix. Táto výstava je vlastne počinom nás 4 doktorantov, poslucháčov prvého ročníka doktorandského štúdia tu na akadémii. S tým, že traja autori, čo som ja, Marek Albavý, Adam Kruták, Stano Piatrik, sme absolventi tejto akadémie a Juraj Sasa, ktorý je absolventom Košickej technickej univerzity. Môžete tu vidieť diela, či už sú to malby od Adama Krutáka, ktoré súvisia vlastne s dizertačným projektom, takisto aj objekty Stana Piatrika, ktoré sú tam vzadu. Či už je to interaktívny objekt Stana s Jurajom Sasákom, ktorý reaguje na zvuk svojou intenzitou svetla, alebo moja inštalácia, čím sú vlastne tieto koníky. Čo také? Ak by boli nejaké otázky na jednotlivé diela, tak sa kľudne pýtajte autorov, ako obhajoby, hej. A máme nejaké občerstvenie, víno, biele, červené, tak kľudne si dajte a týmto pádom asi výstava môže byť otvorená. Nestrihneme žiadnu pásku. Žiadna páska. Ďakujem. Ďakujem.